Dobrý deň, vítajte v téme. Po diváckom úspechu z pondelka sme sa rozhodli opäť pre formát 2-2. Dnes Saska versus Smer. Politici sa radi vyhýbajú povolebným spájaniam, ale pre voliča je veľmi dôležité vedieť, akým smerom sa bude krajina uberať. V dnešnej téme sa na to pozrieme hlavne z pohľadu ekonomiky a sociálnych vecí. Budeme mať vládu, ktorá sa odhodla k reformám, trúfne si na pritiahnutie opaskov, zvýši napríklad nepriame a majetkové dane, alebo sa politici poobzerajú skôr na odvetvia, ktoré tvoria rekordné zisky a uberú tam. Nech už to bude akokoľvek, ak chce byť nová vláda zodpovedná, bude musieť šetriť. Konsolidácia, hypotéky, dôchodky, dnešné okruhy pre mojich hostí 2-2. Vítam v téme za stranu Smer Roberta Fica a Ladislava Kamenického. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. A za stranu Saska Richarda Sulíka a Mariana Vyskupiča. Dobrý deň, prejem, ďakujeme za pozvanie. Dobrý deň. Páni, všetci štyria, ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Máme pred sebou približne 45 minút. Ešte predtým, ako sa dostaneme k týmto témam, ktoré budú dneska nosné a ťažiskové, vhúpla nám do toho jedna politická aktuálna téma, síce včerajšie ohlásenie kandidatúry Ivana Korčoka. Pán Sulík, začnem u vás. Bol to vo vláde Igora Matoviča váš nominant na post ministra zahraničných vecí. Neskôr, približne v marci tohto roka, ste Ivanovi Korčokovi ponúkali vážne stranické funkcie lídra na kandidátke, možno v budúcnosti aj predsedu strany Sasky, že by ste mu uvoľnili. Ako vnímate teraz jeho rozhodnutie ísť do politiky? Bola mu Saska primálo? Tak to rozhodnutie je už staršie, v podstate odkedy je známe, že Zuzana Čaputová nebude kandidovať. A ja som veľmi rád, že náš nominant Sasky, že ide kandidovať na prezidenta. Myslím si, že Ivan Korčok má veľké šance. Budete čakať ešte na iné mená, alebo budete podporovať Ivana Korčoka? No, u nás sú tie procesy tak nastavené, že musí zasadnúť republiková rada a tak ďalej, čiže my sa k tomu, koho podporíme, sa vyjadríme až po voľbách. Pán Fico, takisto Smer v minulosti ponúkal na post prezidenta tiež silné mená z oblasti kariérnych diplomatov. Spomeňme napríklad pána Ševčoviča. Váš pán minister za vašej vlády, pán Kumiš, tiež kandiduje ako nezávislý kandidát. Podporí Smer niekoho iného po voľbách? Postavíte vlastného kandidáta? Opakuje sa scenár pána Kisku a pani Čaputovej. Je postavený slabý kandidát alebo no name a teraz všetci sa idú zblázniť, médiá, mimovládne organizácie, Sorošov sektor, všetci kričia, že toto je vynikajúci kandidát. Prečo nerobíme rovnakú reklamu pánovi Kubišovi? Pán Kubiš rozhodol sa, že bude kandidovať. Ak si porovnám kariéru pána Korčoka a pána Kubiša, tak pre mňa je pán Korčok elév v porovnaní s tým, čo dosiahol pán Kubiš. Pán Kubiš dosiahol vynikajúce pozície v medzinárodných organizáciách, bol v podstate námestníkom generálneho tajomníka OSN, zodpovedal za Afganistán, za Áziu strednú, zodpovedal za Líbiu, bol minister zahraničných vecí. Ja tým len chcem povedať, že tu vidie ten rozdiel. Tu je človek, ktorý je diplomaticky medzinárodne rešpektovaný ako veličina, doslova ako veličina. Ale každý na neho kašle. 30 rokov, ale... Každý na neho kašle, pretože tu máme už vopred vybraného prezidentského kandidáta. A náš postoj. My sme mali k tomu vedenie strany a jednoznačne sme povedali, že ak kandidát na prezidenta počas vyhlásenia svojej kandidatúry rovno zaútočí na najsilnejšiu opozičnú stranu, čo Korčok aj urobil na tlačovej konferencii, to len znamená, že nechce byť prezidentom pre všetkých občanov. Naviac je to taký žoldnier, ktorý ako kade vietor, tade plášť. A dokončím to ešte. Je to človek, ktorý určite nebude robiť suverénnu slovenskú politiku. Bude robiť suverénnu bruselskú alebo americkú politiku. Je to človek, ktorý nebude presadzovať slovenské záujmy, ale cudzie záujmy. A je to človek, ktorý podporuje vojnu. Ďakujeme, neprosíme si, budeme podporovať iného kandidáta. Na to máme právo, jednoducho sme to rozhodli. Ale je mi ľúto, že sú tu dvaja kandidáti, neporovnávajú sa kvality týchto ľudí. Pán Kubiš je podstatne vyššie na tom, pokiaľ ide o skúsenosti a medzinárodné postavenie ako pán Korčok. Je pre vás pán Kubiš ten, ktorého budete... Nie, ja teraz nikoho nepreferujem. Ja iba poukazujem na tú metódu, že sa rýchlo vyberie nejaký človek a už teraz všetci, už keď vidím denník, denník sme aktuality a pani Čaputovú, ako sa rýchlo ku Korčokovi prihlásili, tak my nesme malé deti. Zase chápame, treba povedať, že pán Korčok má kredibilitu, je kariérnym diplomatom viac ako 30 rokov, čiže ešte odčas pána Hamžíka. Ja len porovnávam s pánom Kubišom, ja som nič iné nepovedal a povedal som, že to pre nás nie je vhodný kandidát a nebudeme ho podporovať. Dúfam, že ešte na Slovensku máme aspoň právo si podať vlastný názor. Každý má právo povedať si vlastný názor a určite aj v tejto relácii krátka reakcia, poďme na dnešné téma.
Kováčok bol aj za vás štátnym tajomníkom. Vy ste ho vyslali do Washingtonu, kde bol veľvyslancom. Dobrý žoldnier, súhlasím. A ja teda si myslím, že aj dobrý kandidát. Slúžil v HZD, slúžil v SDKU, slúžil u vás. Za nás bol minister, to je dôležité. Pán predseda, v poriadku, dobrý žoldnier. Ja sa teším, že nominant SAS, tak viete, aj pán Kubiš z tohto pohľadu bol žoldnier celý život na ministerstve zahraničných vecí. Tak majte prosím nás jeden meter a na záver to, že sa neuchádza zrovna o vašu podporu, ja tomu rozumiem. Ja si myslím, že minimálne, ak porovnám pána Kubiša, tá konzistentnosť jeho názorov je pevná na rozdiel od kade vietor, tade pláž pána Korčoka. To je celé, čo som chcel povedať. Dúfam, že mám právo odmietnúť nejakého kandidáta, lebo tu už je taká doba, že keď mi na niečo povieme nie, tak akože čo si to dovolujete, že čo to prebaví smeráci hovoríte. To, že denník Sme aktuality a denník N a pani Čaputová podporujú pána Korčoka, nás nezavezuje. My si myslíme, že Slovensko potrebuje slovenského kandidáta na prezidenta. Nie to, čo... Už nevyplakávajte toľko, ale k tomu chcem povedať, že ste povedali, že všetci už teda sa rozhodnú, treba sa len zopakovať. Strana SAS dlhodobo, a teraz opakujem, hovorí, že po voľbách sa rozhodneme, tak aby nevznikol náhodou dojem, že aj my sme sa... Ale ak teda niekto zvýrazňuje jeho diplomatické a zahranično-politické skúsenosti, chcem povedať, že tu je v podstate lepší kandidát, skúsenejší a konzistentnejší, ako je pán Korčok. Tak, to sú stanoviska jedných aj druhých. Poďme teraz dnes na tie témy, ktoré nás čakajú, pretože politika je samozrejme aj o zodpovednosti a ľudia majú právo vedieť, akým smerom sa bude krajina po voľbách uberať. Dnes... aj v tých ekonomických témach, tu máme názory liberálne, máme tu názory sociálne. V každom prípade odborníci dnes hovoria, že bude musieť budúca vláda, ktorá vzíde z volieb, konsolidovať. Teraz ma bude zaujímať, že kam až sa vaše strany sú ochotné zájsť. Začnem vami. Ako chce Saska, čo chce presadzovať po voľbách? Podľa vás, v akej výške by sme mali konsolidovať verejné financie? Odkiaľ na to zobrať? Nech sa páči. Tak Maro, začne ty s tou konsolidáciou, je lepšie. V prvom rade treba jasne povedať, že slovenské verejné financie sú v zložitej situácii. Tohtoročný deficit takmer 7%, 8 miliard teda v hodnotovom vyjadrení, to sú čísla, ktoré sú veľmi problémové. Čo chceme robiť my je v prvom rade ekonomický rast. To je kľúčové, aby sa dalo urobiť teda aj nezvyšovať dane, čo je naša jedna červená čiara a jedna priorita, a zároveň, aby sa teda tie verejné financie skutočne dokázali konsolidovať. To znamená, my sme jediná strana, prvá strana, ktorá prišla s týmto, s ekonomickým rastom, a máme to podložené aj konkrétnymi opatreniami, ktoré budeme aplikovať. Máme ich dokonca definované podľa toho, ako veľmi vedia podporiť ekonomický rast, ako jednoducho sú aplikovateľné, ako rýchlo vedia fungovať. A takto postupne po voľbách začneme s týmito prioritami, aby sa vylepšoval stav verejných financií. Zároveň treba povedať, že dosiahnutý sociálny status nechceme a nebudeme znižovať, ale potrebujeme proste, aby krajina sa zakrývala tou perinou, na akú má, a aby sme dokázali vyrásť z týchto problémov. Pardon, ten status, ktorý nechcete, to znamená, že také témy ako vlaky zadarmo, obedy zadarmo, tieto rôzne sociálne balíčky, to chcete zachovať? Predpokladáme, že to bude vec nejakých koaličných vyjednávaní, uvidíme, aké tam budú partneri. Chcem sa ohradiť, pán Fico, že ja mám človeka na škrtanie. Nie je to pravda. My práve naopak hovoríme, že keď chceme dokázať ten špagát medzi neškrtať, nezvyšovať dane a konsolidovať, tak jediné, čo nám pomôže, je zvýšiť ekonomický rast, a tu Saska jednoznačne hrá. A pôjdeme do detailov a teraz má priestor na vyjadrenie strana Smer. Môžem ja politicky robiť úvod? Tak áno, nech sa páči. Ak dobre tomu rozumiem, hovoríte, že nechcete zvyšovať dane v žiadnom prípade a že chcete ísť k rovnej dani. Ale rovná daň znamená zvyšovanie daní. Pán predseda, dobre viete, že dnes je kategória ľudí, ktorá myslím do 50 tisíc eur príjmu má 15% daň. A vy chcete týmto ľuďom zvýšiť túto daň na 19% a zase naopak tým, čo majú 25% daň, chcete znížiť na 19%. Čiže tým, čo majú málo, nechcete zvyšovať dane, a tým, čo majú viac, chcete tie dane znižovať. Ale v podstate veci. Nie je to pravda, poviem k tomu potom. Áno, však budeme, máme na to priestor. Ja len chcem povedať, že my sme v podstate teda konkrétnejší. Nemáme žiadne kuchárske knihy, ako máte vy, ale poviem to veľmi presne. Poprvé musíme pristúpiť, pokiaľ ide o konsolidáciu, k tomu, že konsolidácia nesmie ohroziť životnú úroveň ľudí a nemôže znamenáť ďalší pokles životnej úrovne. A poviem 4-5, len bodovito opatrenia. Poprvé,
Pán predseda, vy viete dobre, že teraz je polovička obdobia, pokiaľ ide finančný rámec 21-27, kde sa robí revízia tohto obdobia. My budeme trvať na tom, že peniaze presunúť čo najviac na samosprávy, vyššie územné celky, mesta, obce a na podnikateľský sektor. A k tomuto navrhujeme úplne nový model verejného obstarávania, ktorý si budú môcť riadiť samotné vyššie územné celky na svojej úrovni. Po druhé, pokiaľ ide o plán obnovy, tu asi ťažko urobíme nejaké zásadné zmeny, lebo tie roky sú tam veľmi tvrdé, do roku 26 sa tie peniaze musia minúť. Ďalej hovoríme veľmi jasne, že miera konsolidácie verejných financií 0,5% maximálne. Som rád, že pán predseda finančného výboru potvrdil tých 7%, čo je reálne, že bude deficit v roku 2023, čo je brutálny deficit. Je to 10-krát väčší deficit, ako som ja odozdával vládu v roku 2020. Ministerstvo financií to mierne korigovalo. Dobre, hovorí o 5,6%, no, ale máte pravdu, ekonomovia o to odhadujú na 6,85%. Áno. Ešte dokončím. Konsolidácia má byť štrukturálny deficit, alebo... alebo bežný, tých 0,5%? 0,5% je znižovanie. Lacko, potom ťa poprosím o konkrétnosti, máš to tam napísané. Nechcem jej teraz do detailu, lebo chcem dokončiť tie myšlienky. Je tam potom odmietnutie filozofie dávať viac ako 2% HDP na zbrojenie. Dokonca naopak, a o tom sa treba rozprávať, že či by čas zbrojného rozpočtu nemali ísť na opravu infraštruktúry, predovšetkým mostov, železničných mostov, ktoré armáda bytostne potrebuje k svojmu životu. No a potom je to, keďže hovoríme o pomalej konsolidácii verejných financií, robustné investície verejného charakteru. My sa nebojíme PPP projektov. My sme zaviedli prvý veľmi úspešný PPP projekt na R1, ktorý bol mimoriadne úspešný. A potom aj druhý, pokiaľ ide obchvat Bratislavy. Toto sú pre nás modely, ale nesmie sa to dotknúť v žiadnom prípade životnej úrovne. Naopak, musíme všetko preto robiť, aby to išlo hore. Ešte predtým, ako dám slovo vám, pán Kamenický, chcem od vás reakciu, pán Sulík, na tú rovnú daň. Tých 15% ma zaujíma. Ja vám to rád vysvetlím. Jednak sme proti vyšším daniam. Samozrejme, že v globále musíme predstaviť, ak nejaká daň stúpne, dobre, musí iná daň klesnúť. A konkrétne k týmto, čo majú tú 15% sádzbu, to sa dá kompenzovať napríklad vyšším životným minimum alebo vyššími paušálnymi nákladmi pre živnostníkov. Ani v našom záujme nie je tých, čo zarábajú málo viac, postihnúť. Viac ich zdaniť. Naopak, veď my sme strana, ktorá bojuje proti vyšším daniam. A opakujem, áno, naša jediná červená línia sú vyššie dane. S tým súhlasiť nebudeme. Chceme rovnú daň, chápeme, že niektorí dnes platia menej, vieme im to aj účinne kompenzovať. Pán Kamenický. Môžem ešte veľmi rýchlu reakciu. Všetky návrhy, ktoré pán Fico hovorí, všetko je to len o redistribúcii vytvorenej hodnoty. Jediný návrh nepadol, ktorý by pomohol vytvoriť novú hodnotu. Je to len... Zvýšiť ekonomický rast. Hovorím o verejných investíciách, PPP projekt. Nehovorte, že tak nie je. Pán Kamenický, máte slovo. To nehovoríte pravdu. Najskôr reakcia na to, čo podal pán predseda. Vy rovnou daňou chcete skutočne... My sme mali kedysi 15% dať do 100 000 obratu. Vy ste to zrušili. Znížilo sa to na 50 000 a videl som vašu tlačovú konferenciu, kde ste hovorili, ak idete veľmi podporovať živnostníkov, tak tí živnostníci sú práve tí, ktorí by privítali tú 15% daň a návrat tým 100 000. My keď budeme vo vláde, tak to určite vrátime späť. Čo sa týka zase tá rovná daň, čo spôsobí? No je tu aj malá skupinka veľmi bohatých ľudí, ktorí majú tu, asi je to 2% ľudí, ktorí majú 25% daň z príjmu u zamestnávateľov a vy týmto, v podstate tým najbohatším idete znižovať a tým, ktorí by to potrebovali, idete zvyšovať tú daň. Čiže tu si treba povedať konkrétnosti a som ochotný sa o tomto ďalej baviť. Čo sa týka toho vášho ekonomického rastu, o ktorom hovoríte, no tak ja sa pýtam, vy máte tu nejaké 96 opatrení. Čo ste robili doteraz, páni? Vy ste boli 5 rokov... Program celý. Moment, dopoje pán Kamenický. 5 rokov ste boli vo vláde, mali ste posledné 3 roky ste boli vo vláde a ten ekonomický rast ste mohli takto zabezpečovať, jak tu navrhujete. Ale ja poviem jedno, ja som si to prečítal. Mnohé veci nebudú mať taký efekt, jak si vy myslíte, to je prvá vec. Druhá vec, na ekonomický rast bude veľmi vplývať hlavne plán obnovy, ktorý je v dezolátnom stave, nestávajú sa nemocnice. Mnohé projekty, vy dostanete peniaze z Európskej únie, ale žiadne projekty reálne nie sú. A to bol práve ten impuls, ktorý mal dať impuls na ekonomický rast. Ten ekonomický rast, ak by sa dodržiaval plán obnovy, by tu bol tak či tak. Ďalšia vec, to, čo povedal, hovoríte, že nie je tu nič konkrétne. Pán predseda Robert Fico jasne povedal, chceme robiť verejné investície. A to je rozdiel medzi nami a vami. Vy chcete, aby sa darilo podnikateľom a poviete, že to, z toho bude ekonomický rast. My ako ľavicoví ekonomovia hovoríme, treba podporiť verejné investície a plán obnovy. Pán Sulík, to je práve, to sú tiež verejné investície. Reakcia. A poviem, ešte dokončím.
Čo sa týka eurofondov, ak si pozriete čerpanie eurofondov, ktoré by takisto podporili ekonomický rast, tak za vašej vlády v podstate momentálne mali stav, že nevyčerpáme 4,3 miliardy, teraz 1 miliardu rýchlo vyčerpáme na energetickú pomoc. Nejakých 600 miliónov sa vyčerpal, stále zostáva asi 2,7 miliardy nedočerpaných fondov. Ja sa pýtam, ako toto chcete zabezpečiť? Odpoveď. Najprv taká politická. Pán Kamenický, za vašej aj za vašej vlády, pán Fico, sa rozkradlo 300 miliónov na vedu a výskum. Na to vy mi pravdepodobne poviete... Ja som 150 miliónov ukradol, ale čo druhých 150. Na to vy mi pravdepodobne rovným poviete... Dielom? Rovným dielom. Rovným dielom. Zavolajte na kurovnú. Pol na pol. Pol na pol. Áno. Na to vy mi pravdepodobne poviete, že to bol nominant SNS. Plavčan. A na toto, čo vy hovoríte, ja vám hovorím, že a vy to aj veľmi dobre viete, ja nerozumiem, prečo to napriek tomu tvrdíte. My sme na eurofondy nemali prakticky žiaden dosah. Takisto na deficit sme mali minimálny. My sme boli 6% strana vo vláde. My sme ani neboli vládna, teda tá strana, ktorá stavala premiéra. Vyvodili sme z toho zodpovednosť a síce pred vyše rokom sme z takejto vlády odišli, lebo práve preto, lebo sme odmietli byť zodpovední za to, čo tam pán minister financií stváral, však veľmi dobre všetci vieme, ako to bolo. To, čo hovoril Marián Vyskupič, že to vymenovanie, čo máte, to je len o rozdávaní, rozdeľovaní vytvorených peňazí, aj tie vládne investície, najprv musí niekto na to zarobiť. Chápeme, že eurofondy treba na to použiť. To chceme určite aj my, bez debaty. Ale sú aj opatrenia, ktoré ten rast naozaj zvýšia. A Maroš, tak dávam tebe slovo teraz. A ja hneď si pár dovolím spomenúť. Máme ich 96. Prvé je zmena... No nepoďme ku všetkým 96. Nie, samozrejme, v žiadnom prípade. Fiškálna decentralizácia. Treba podporovať obce, aby priťahovali ekonomickú aktivitu na svoje územie. Aj samo OECD hovorí, že to fakt veľa percent hospodárskeho rastu vie prijať. Rovná daň. Kýlečko. To je ďalších 300 opatrení. Sloboda v odpisovaní. Postupne ju chceme dosiahnuť. Začneme znížením rokov odpisovania budov, ktorých dnes je 40 rokov na odpísanie budovy, na 20. Takisto chceme eurofondové vošere pre živnostníkov, čo teda je tiež veľmi dobrá vec. Takisto zvýšenie stropu povinného placu DPH na 85 000 eur. A ďalších 90 konkrétnych opatrení. A s konkrétnou konsolidáciou, čo hovorí aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť vo výške 0,5%, ktorú navrhuje Smer, čo je približne 600 miliónov, čiže za tie 4 roky by sme sa bavili o 2%. Toto bude podľa vás... Strukturálne. Toto podľa vás je dostačujúce? Kolegovia zo Smeru sa ešte stále nevyjadrili, ako to teda chápu. Ale áno, ak sa bavíme o znižovaní štrukturálneho deficitu o 0,5% ročne, to je suma, alebo teda to je číslo, s ktorým súhlasíme, to nie je jednoduché. Vyžaduje áno, Únia. Presne tak, aby sme sa nedostali. Dobre, potom. Ja nech sa páči. Prejdem ďalej. Jednu politickú poznámku. Vy tak vždy hovoríte, máme najlepší program, sme najlepšia strana. Máme vás nikto, najlepší program. No, vás, to odborníci, ktorí hodnotia náš program. Len vás nikto nechce, to je celý problém. A bojujete o prežitie v parlamente. A teraz v tej podstate veci, páni. Rozdiel medzi vami a nami je v tom, že vy ste liberáli a my sme ľavičiari. A my hovoríme, že princípom ľavicovej politiky musí byť solidarita. Solidarita silných so slabými a bohatých s chudobnými. Preto sa a táto solidarita... Dobre, však rešpektujeme sa. Mali sme dobrú diskusiu a teším sa na ďalšiu diskusiu s vami, keď bude treba. A k tej solidarite. Viete, vy hovoríte stále o tom, že síce zvýšime dania, ale my to nejako kompenzujeme. Ale vy vlastne oznamujete v priamom prenose. Dnes oznamujete v priamom prenose. Takže opätovne chcete zaviesť daň, ktorá sa ukázala ako neúspešná, veľmi nespravodlivá, rovnú daň a oznamujete, že ľudia, ktorí majú nižšie dane, teda 15%, budú mať zvýšené dane na 19% a tí, čo majú 25%, alebo veľa zarábajú, budú mať 19%. Tu treba jednoducho povedať, toto my odmietame. Tu je medzi nami ten principiálny rozdiel. My tvrdíme, že ak niekto zarába mesačne 10 000 eur, má by platiť vyššie dane ako ten, čo zarába 800 alebo 900 eur. Ale to je prirodzené. Ja dúfam, že aspoň... Áno, ale musíme vedieť, odkiaľ na tie výdavky zoberieme. Ale nie, ja teraz hovorím, bavíme sa o tom, my hovoríme, pri 19% dani rovnej budú mať menšie príjmy do štátneho rozpočtu, ako to je v prípade progresívnej dane, ktorú sme zaviedli my. A oni hovoria, že oni stále, že oni zvyšovali dane. Veď vy ste v rokoch 2010 až 2012 zvýšili DPH z 19 na 20% a vy teraz na to odpoviete, ale že my sme to nezrušili. To nie je pravda. My sme zaviedli niekoľko pásiem DPH, pretože sme zaviedli 10% DPH na základné potraviny. To je ten rozdiel. Čiže v tomto je ten rozdiel. Vy chcete dane zvyšovať pre nízkopríjmových a znižovať pre vysokopríjmových a my hovoríme nie. Musí to byť progresivita. K tomu hospodárskemu rastu ešte možno rešpektujeme sa na ja budem počúvať pána Sulika. K tomu hospodárskemu rastu.
My si myslíme, že tým, že bude konsolidácia verejných financií pomalá, že vieme urobiť, lebo my sme podstatne konkrétnejší, pokiaľ ide o používanie európskych fondov. Tu bola nejaká všeobecná formulácia. My hovoríme presunúť maximálne zdroje v rámci revízie toho plánu na mesta, obce, vyššie územné celky a podnikateľov a zjednotušiť im verejné obstarávania, preniesť to komplet na nich. To je napríklad pomoc, ako nám neprepadnú peniaze v roku 2027 z tohto obdobia. Pokiaľ ide ešte hospodársky rast a verejné investície. My hovoríme o verejných investíciách. My nehovoríme len o tom, že teraz ideme pomáhať. Aj my chceme, aby hospodársky rast bol. Páni, veď my sme tiež do určitej miery vzdelaní ľudia. Ja viem, že nás za to nepovažujete, ale máme nejaké IQ. A my si uvedomujeme, že bez rastu ekonomiky táto krajina nemôže ísť. Nikto z nás nepôjde proti rastu ekonomiky. Nikto z nás nepôjde. A budeme robiť opatrenia, ktoré budú podporovať. No, ja som si teda robil poznámky, lebo ste dlhšie rozprávali, pán Fico. Najprv teda, že máme najlepší program, ale bojujeme o prežitie v parlamente. Áno, bohužiaľ, žijeme v dobe a žijeme v krajine, kde lacnými populistickými a štvavými rečami dokážu politici, vy napríklad, zbierať percenta, oslovovať voličov. Je to tak dlhodobo, áno, vy s tým víťazíte. A my sme si povedali, že pôjdeme takou poctivejšou cestou, lebo bez dobrého programu sa jednoducho nedá vládnuť. My si toho vedomi. Myslíte si, že pre nás by bolo... Váš výrok je to, že my vieme byť populisti, keď chceme, či ja chcete to povedali. Aj my by sme vedeli byť, keby sme chceli. Ale my nechceme byť a nie sme a ani sme neboli. To teritorne po druhé. Po druhé, teraz solidarita. To, že teda vám ide o tú solidaritu. Nie je pravda, ja som to pre chvíľko vysvetloval, zámerne ste to zjavne prepočuli. My nejdeme, my budeme kompenzovať. Áno, chceme zaviesť poctivú 19% rovnú daň, tí, ktorí budú platiť viac, dostanú to vykompenzované buď vyšším nezdaniteľným minimum, alebo vyššími paušálnymi náhradami, špeciálne v prípade živnostníkov. My nejdeme ľuďom s nízkymi príjmami znižovať dane, aby teda to tu jasne odznelo, lebo počuli ste to pre chvíľko, tvrdíte aj tak opak. Po tretie, hovoríte, že rovná daň bola neúspešná. Pozrite si prosím vás pekne na rast ekonomiky po zavedení rovnej dane. Slovensko dosiahlo 3 roky po zavedení rovnej dane, že 10% rast, predtým 8, predtým 6, to sú čísla, o ktorých dnes môžeme snívať. My musíme reformovať. A sú to pravicové reformy, ktoré treba robiť. Pravicové reformy nie je tu, takže rozdávať, dnes je nás krajina rozdávačov, aj za vás sa rozdávalo, aj za vlády Matoviča Hegera, to sa najmä rozdávalo a putujeme pekne na chvost Európy. Posledná vec, ktorú chcem povedať, DPH, ja som vám to teda už hovoril pred reláciou. My sme, áno, bohužiaľ, vnímam to ako mládežnícku chybu, bol som tedy nový v politike, nechal som sa ukecať, aby sme súhlasili so zvýšením DPH z 19 na 20% v roku 2010. Zároveň sme do zákona napísali, že ako náhle klesne deficit pod 3%, automaticky ide DPH z 20 na 19 naspäť. A boli ste to vy a váš minister financií Peter Kažimír, majster sveta vo zvyšovaní. Bolo to ešte pre korektnosť, ktorá povedala aj za Radičovej vlády, ani Radičova sa k tomu potom neodhodala. Nie. Ten deficit po 3% prvýkrát klesol už za vlády Roberta Fica a jeho minister financií Peter Kažimír, majster sveta vo zvyšovaní daní, zrušil ten paragraf v zákone, ktorý hovoril, že to automaticky klesne. Reakcia, pán Kamenický. To je typické. Oni zvýšia DPH a povedia, lebo Smer. Pripomínam ešte raz, my sme išli potom dole s daňou na pridanej hodnoty na základné potraviny. Vy ste zabránili zníženiu. Vy ste zrušili zníženie, to je holý fakt. Najprv to musí niekto zvýšiť. No. To ste urobili vy. Áno, hovorím, mládežnícka politická chyba. Zároveň sme napísali do zákona, že to automaticky klesne, keď je deficit menej ako 3. Kto zrušil toto ustanovenie? Vy. Jasné. Ale zároveň nezabudnime na jednu vec, že daň z príjmu vtedy klesla z výrazne vysokých sadzieb. A to je to, pán biskup, dáva priestor, ale pán Kamenický má skôr slovo. A to zopakujem. Povedzte už ten deficit, chcete znižiť. Jedno je faktom, že proste zvýšili ste tu DPH 1%. Ale pán Sulík, ja sa opýtam, vy sa hrdíte, vy ste autorom tej rovnej dane. Je to tak? Za pána Mikloša ste to robili. A čo ste urobili? No na tú 19% ste vtedy zvýšili aj DPH-čku. A vtedy bola koľko DPH-čka? 14%? A 23. No. A vy ste to zvýšili. Vy ste všetkých tým, ktorí mali... Na čom bola 14% DPH-čka? O 5%. Potravín, každý spotrebný tovar. Ľudia zaplatili o 5% viac. Vy ste proste to zaplatili všetko tí ľudia, ktorým ste to zvýšili. Čiže vy sa tu nechváľte takýmito vecami. Ďalšia, môžem dopovedať? Väčšina spotrebného koša bola 23. Váš program, o ktorom sa tu bavíte,
Keď si teda takí veľkí odborníci, tak ja sa opýtam, ja som si to pozeral a keď sa pozrieme na rovnú daň, však to povedal nezávislý výbor pre daňové prognozy, to bude stáť niekoľko 100 miliónov. A vy sa tu hrdíte, že vy idete znižovať deficity. Bavme sa o ďalších opatreniach. Máte tam zrušenie daň z poistenia, ďalšie desiatky miliónov. Bavíte sa o ďalších opatreniach a môžem vám ich tu vymenovať niekoľko a všetko je deficitné. Dali ste si ten váš program prepočítať a ten je, ja vám tvrdím, váš program je proste deficitný. Takže toto ja vidím ako problém. Čo dáme sa priestor na reakciu, teraz sa skia dopoviete. Teraz si skutočne odporujete, ak môžem. Tak buď to hovoríte, že rovnou daňou dane zvýšime, alebo teda teraz hovoríte, že teda ministerstvo financí hovorí, vám že teda bude tam daňový výpadok, tak len jedno z toho môže byť vám pravda. Dynamické efekty ste počuli. Vám to, vám to počuli ste o dynamických efektoch. Ale dynamické efekty vám nikto nikam nezapočíta, pán Sulík. No, viete čo, ja vám poviem jednu. Ale existujú. Ja na rozdiel od vás, vy ste minule zahviezdili v jednej relácii, kde ste povedali, že keď štát predá dlhopisy, že sa vám zvyšuje deficit. Tak si to skontrolujte, či toto je, či a toto je fakt. Stane, keď štát predá dlhopisy? Tak to by ste mali vedieť, keď teda hovoríte. Štát, keď vydá dlhopisy, keď to vydá je, štát dlhopisy. To je hotovostná operácia, pán Sulík, počúvajte. Keď miniete tie peniaze, až keď ich miniete, vtedy vám to zvyšuje deficit. Áno, deficit vám ide do dlhu, ale dlh vám nemusí ísť automaticky do deficitu. A vy ste to povedali, že štát predá dlhopisy a zvýši sa vám deficit. To je nezmysel. Dobre. Nerozumiete to. Posledná reakcia. Áno, a pôjdeme na ďalšiu tému. Môžeme, aby sme išli vecne, pretože chcem sa dostať aj k diváckym otázkam. Jedna taká veľmi zásadná odznela, čo jedna aj druhá strana by chcela s týmto spraviť teda po voľbách, aby sme tú ekonomiku konkrétne, čo by boli teda tie prvé opatrenia, ktoré by ste chceli spraviť. Áno, to sme už obidvaja povedali. Áno, to sme povedali na úvod. My máme inú cestu, ako má dnes strana SAS, pretože to je liberálna pravicová strana, my sme ľavičiari, ale ten základný rozdiel som pomenoval jedným slovom solidarita. Podľa mňa by sme to mali teraz pretaviť do nejakej konkrétnej oblasti a poďme sa porozprávať, ako sa budeme správať v konkrétnej situácii pri hypotekárnych úveroch. To je naša to je druhá téma. Toto je napríklad, tu si to povedzme a tu sa ukáže, kto je ľavičiar a kto je pravičiar, ako to vlastne celé vyzerá. Ukáže, ale ešte ak môžeme sa vrátiť. Dobre, ja by som ešte tiež krátko. Môžete, páči sa. Dobre. K daniam. Pán Fico. Za vás daňová medzera, proste jednoducho tie dane mizli. Tú finančná správa, ktorá klesala, mala, klesala, to sú tie vaše, to sú tie vaši, to ste odborníci. To, čo mala finančná správa strážiť, aby neboli daňové podvody, či už Lenka Wittenbergerová, Imrece, Mako, Čech, pani Židová, Černá, proste v podstate je, a to sa bavím o odsúdených a priznaných ľuďoch, proste kompletne celé vedenie finančnej správy. To je to, kde proste tie peniaze mizli. Áno, ona drobne klesala aj za vás, tá daňová medzera, drobne. Ale jednoducho stále bola jedna z najvyšších VÚ a teraz skutočne klesla. Jednoducho, toto je cesta. Nezvyšovať ľuďom dane, práve že urobiť ten výber zodpovedným, zabraňovať rôznym daňovým podvodom a to je to, čo my prinášame a to je to, čo budeme prinášať aj do budúcna. Tie skúsenosti, ktoré tu strana Smer prináša v tejto oblasti, toto sú tie skúsenosti. Ako kradnúť. To je problém. Pán, korupcia ešte. Ja vás poprosím jednu vec, prepáčte. Tak buď ideme teraz do serióznej diskusie, pán kolega, počkajte. Toto povedať, to sú závislé súdy, toto sú odsúdení ľudia. To sa nebavíme o nejakých podozreniach. Buď sa ideme baviť tu na seriózne o ekonomike, alebo môžeme vám teraz my urobiť súpis zlodejstiev, ktoré ste urobili za vlády 2020-2023. Nechajme na súdy, aby rozhodovali. Ja odmietam, nezmyslím, že niekto ukradol 300 miliónov, niekto ukradol 3 miliardy a podobné kraviny. Prepáčte za výraz. To sú ľudia, ktorí sú poodsudzovaní za to, že nejaký telefón zobrali, niekde nejaký 50 000 eur. To sa stáva na celom svete. A my to plne rešpektujeme, keď sa také niečo udeje. Ale prosím, nevytvárajte tu obraz, že tu snáď chýbali dane v štátnom rozpočte, preto lebo niekto rozkradol miliardy. To nie je pravda. Ak sa pozriem na vás, myslím teraz nie na vás dvoch, čo ste robili pri nákupoch zdravotníckej techniky a zdravotníckych pomôcok pri COVID-19? Veď ste to všetko robili napriamo bez verejného obstarávania. Tak keď sa na to pozrieme, potom zistíme, ako ste nakupovali, za aké peniaze, ako to celé bolo. Ak chcete ísť s touto konfrontáciou, môžeme ísť a nikam sa nedostaneme. Ja teda tak buď tá verejnosť chce vedieť, čo ideme robiť, alebo nechce. Nech sa pekne pozrieme úplne všetky nákupy. No, ja chcem reagovať na pána Kamenického, ale to, čo vám vymenoval Maroš Vyskupiš, to boli, že reálne odsúdení ľudia, 11 ľudí z vedenia finančnej správy. Pán Fico, to nie je, že ale občas sa stane, že niekto zoberie. Ale ja ich neobhajujem v žiadnom prípade. Na pána Kamenického chcem reagovať. Najprv vlastne na vás. K tej solidarite.
My sme presvedčení o tom, že najlepšia sociálna ochrana zamestnancov je dostatok pracovných miest. Nie nejaké odborárske výmysly, hento smie, tam musí, tam nesmie, zabraňovať, obmedzíme ich vo všetkom možnom. Nie, ľuďom treba dať slobodu a treba vytvoriť podmienky, aby sa darilo firmám, aby sa darilo podnikateľom, lebo oni potom tvoria pracovné miesta. Toto je pravicová politika. Ja viem, že vy to vidíte presne naopak, lebo pre vás je podnikateľ triedny nepriateľ, ale toto pomôže najviac ľuďom, keď sa vytvorí dostatok pracovných miest. Aktuálne to vidíme napríklad na náraste miest, alebo na tom, že človek hľadá robotu, tak má hneď niekoľko možností na výber. K tomu rozpočtu. Nepovedali ste, ako chcete konsolidovať stále, či štrukturálny deficit má klesať o 0,5%, alebo iba ten bežný deficit. A k tým dlhopisom. Pán Kamenický, no samozrejme, už keď sa ideme teda, že slovičkáriť, no, ale nikto nevydá dlhopisy preto. Kto vydá dlhopisy, tak ich asi ide minúť, respektíve potrebuje na refinancovanie dlhu. A každopádne vám hovorím, že, a vy ste povedali, že dlh vstupuje do deficitu, to nevstupuje, vstupuje len deficit do dlhu. To zase ste zle počuli. No tak, to si pustíte zo záznamu. Dobre, môžeme ísť hypotéka. Pani, poďme o tejto témy, lebo toto... Vstupuje do dlhu, takže to si musíte... Vy ste povedali, že aj dlh do deficitu. Dobre, nie sme na prednáške, pán Sulík, nie sme teraz na prednáške na ekonomickej fakulte. Posledná veta, ideme k hypotékam. Ešte jedna vec. Viete, to je presne o tom, že čo tam po nejakom robotníkovi? Nech sa má dobre podnikať. A to ste teraz počuli presne, že my teraz nepotrebujeme nejakých odborárov, aby sa starali o tých ľudí, ktorí robia v fabrikách. Viete, to je rozdiel medzi nami. Pán Sulík, tí ľudia zarábajú niekedy v čistom 800 eur a stoja tam 8,5 hodiny pri tom stroji. Viete, čo okrem tých 800 eur ten človek má? Má len pracovnoprávnu ochranu. Má len to, čo mu ten zákonník práce dáva. A na to sú tí odborári. Viete, to je také lacné povedať, že pre Boha, že tie nejaké odborári a čo veď, to už nerešpektujete ani základné, to už ani nerešpektujete základné sociálne veci. Prosím, neurážajte tých ľudí. Títo ľudia tvoria hodnoty. Ja si vážim podnikateľov. Ja som nikdy nepovedal. Nie, počkajte, ale vy ste to povedali pred chvíľou, že čo tam nejakí odbory vymýšľajú, nech sa majú dobre podnikatelia, nech majú dobre podmienky a všetko pôjde. A potom bude dostatok pracovných miest. Ale my hovoríme o tom, že musíme pozerať aj na tých ľudí. Nie, my potrebujeme dostatok pracovných miest. To je ten rozdiel. A preto vás nikto nechce. Keď bude dostatok pracovných miest, ten robotník, čo zarába 800, si nájde miesto za 900 alebo za 1000. Dostatok pracovných miest je najlepšia sociálna ochrana. Najlepšia, lepšia ako akýkoľvek odborári. Dostatok zružme zákonník práce, zružme odbory, a všetko. To dosiahneme, dostatok pracovných miest dosiahneme ekonomickým rastom. A práve tam Saska hrá prím. Poďme na tému hypoték. Tri reformy pravice. Zdražovať. Už poďme. Máme približne 10 minút. Ešte ja len jednu vec. Ale jedno veto naozaj. Odpoveď pánovi Vyskupičovi, ktorý sa tu tak veľmi hrdil. Tu sú tri strany vašich všetkých káz, ktoré ste narobili. A poviem vám otvorene. Vstupte do svedomia pani Kolíkové. Teda, no, ale teraz sa bavíme o tom, čo chceme robiť s ekonomikou. Dobre, poďme ďalej. A čo ideme riešiť ako hypotéky. Dáte mi ten zoznam? Nedávam ho. No tak potom. No môžem vám to prečítať. Vypite baru v Dubaji. Ale no, nebuďte smiešní. Dneska sme tu reláciu toto nastavili, že... Viete, čo je toto tu? Toto je váš program financie hospodárstvo. 1,5 strany. To máte zlý program. To máte na stránke, to som si tam stiahol. Ale máme aj takýto, máme aj takýto. Dobre, kde ho máte? Páni, diváci si v prvom rade utvoria názor o tom, a o tom ešte, je dneska, ešte, aby... Ešte nie, jedna poznámka. Nie, ideme už na tému hypotéky. Podľa odhadu Národnej banky Slovenska sa mesačná splátka hypoték, ktorým sa končí fixácia do roku 2025, v priemere zvýši o necelých 100 eur. Stala sa z toho samozrejme politická téma, stanovisko strany Smer, nech sa páči. Ak je to mesačne 100 eur, tak do roka to je 1200 eur. A 1200 eur v čistom má dnes na Slovensku málo ľudí. Ak si niekto myslí, že ak stúpnú náklady nejaké rodine ročne o 1200 eur len preto, lebo budú viacej platiť za hypotekárne úvery, že to nič nie je, tak týmto mudrlantom z banka, neviem odkiaľ, odkazujem, že to je viac ako jeden mesačný plat. A k tomu si zoberte zdražovanie. Zoberte si, ako idú hore ceny potravín, zoberte si, že klesajú reálne mzdy, veď to je výsledok práce pravice. V roku 2022 bol historicky najväčší pokles reálnych miest o 4,5%. Za 22 rokov nikdy nebol taký pokles reálnych miest ako v roku 2022. Naša odpoveď je jasná. Vysoké hypotekárne úvery, teda hypotekárne úvery mali vysoké sadzby úrokov aj v minulosti. A my sme na to zareagovali
tým, že sme prinútili banky, aby sa dohodli so štátom a štát spolu s bankami od roku 2006 do roku 2018 preplácal z tých povedzme 4-5% 3% a udržala sa úroková sazba na priateľnej úrovni niekde okolo, by som povedal, 1-1,5%. Toto ponúkame aj my teraz. Na to rovnako pripomíname, že musíme ísť do mimoriadneho bankového odvodu, ktorý fungoval. My tento bankový odvod teraz prispôsobíme práve na náklady spojené s touto bonifikáciou úrokových sadzieb. Toto je náš program. My s týmto programom prídeme, pretože nemôžeme nechať 400 tisíc domácností, ktoré budú v nasledujúcich troch rokoch refixované z pohľadu hypotekárnych úverov bez pomoci štátu. Toto je ten náš program. Oni hovoria o reverzných hypotékach. Hovoria. Nech nám tie reverzné hypotéky teda predstavia. Nech sa ľudia potešia. Nie, my vám predstavíme naše opatrenia, ktoré navrhujeme. Ja som si spravil takúto tabulku, nech to teda dobre vidieť. Nikto kam to mám do ktorej kamery. Môžete tak. Kamera mala nasnímať. No tak, pán Fico, pozrite sa. Budúci rok, v 24. roku, sú aj ľudia, ktorí uzavreli hypotéky za vyšší úrok, ako je teraz. Tých je dokopy nejakých 3%. Tým klesnú splátky na hypotéky, týmto ľuďom klesnú splátky na hypotéky a tým budete bonifikovať rovnako, lebo vy hovoríte, že všetkým rovnako, aj tým, čo to nepotrebujú. Najviac to bude potrebovať, budú potrebovať tí ľudia, ktorí uzavreli hypotéky za extrémne nízke splátky, to je tu táto červená čiara, tento červený pás, lebo im stupne najviac. Im stupne v priemere o 34%. V ďalšej skupine je stupne o 28% a potom je náraz napríklad už len 10%. A vy hovoríte, to je jeden plat. Áno, lenže, prosím pekne, aj platy sa hýbu. A platy sa hýbu tak, že rástli totiž tiež a rástli nie. Toto sú ocenení nominanti Smeru. Prepašte, aha, tú tabulku tu nemám. Vrátim sa k tomuto tu. Čiže my hovoríme, poďme na to s rozumom. Nehaďme helikoptermany. Všetkým ideme bonifikovať. Najprv musíme zdaniť, potom to musíme rozdať a rozdáme to všetkým. My hovoríme, pomôžme len tým, ktorým ten nárast bude vyšší, ako rástla mzda. Ako rástla priemerná mzda. Ja si myslím, že to je úplne korektné. Tu sú naše opatrenia takto spísané, kto si chce prečítať. A takto to treba robiť. Vybrať tých ľudí, ktorí budú mať extrémny nárast. Tam treba urobiť dobrovoľnú dohodu s bankami, lebo keď sa nebudú chcieť dohodnúť, tak samozrejme hrozí im bankový odvod. A vyriešiť tých ľudí, ktorí majú extrémne rast. Nepomáhať tým ľuďom, ktorí klesne, to sú tu títo zelení dole, nepomáhať tým ľuďom s bonifikáciou hypotéky, niekomu dokonca klesnú splátky. Aký to má zmysel? Ak môžem len doplniť, 1% bonifikácie, ako spomína pán Fico, je 430 miliónov eur a môžu sa aj na takéto prípady, ako hovorí pán predseda, skladať ľudia, ktorí na tú hypotéku nedosiahli, alebo dôchodcovia. Proste to nevie takto fungovať. A ďalšia vec, chcem pochváliť pána Fica, pretože ešte nedávno hovoril o náraste priemernom hypotéky 500 eur mesačne, tak som rád, že teda už to zreálnil na reálne dáta proste, takže už hovorí reálnejšie čísla. Pán Sulík, ja som si pozrel tých vašich 6 opatrení a môžem povedať, že pri tom, čo hovoríte o tom poslednom, to je jediné, ktoré sa dá nejako debatovať o tom, že... Vy hovoríte, že priemerný nárast hypotéky je okolo 100 eur, vy hovoríte, že do 100 eur v podstate im netreba pomáhať do toho nárastu. Nie, to nehovoríme vôbec. No, ja hovorím o priemer... Ja hovorím o 100... Nechajte ma dohovoriť. Hovoríte korektne. Hovorím pri 100 tisícovej hypotéke, keď máte splátku okolo 300 eur, tak hovoríme, že pri naraste platov je to okolo 400. Dobre hovorím? Tak, hej, takže hovorím korektne. Čiže platy rástli o 27%. Čiže v tom prípade, keď hovoríte, že tam netreba pomáhať, tak poviem otvorene. Pozrite si každé vaše jedno opatrenie a každé dáva zarábať bankám viac. Zoberte si predĺženie splácania hypoték. Kto zarobí? Banky zarobia. Pozastavenie platenia istine viacnásobne maximálne na 12 mesiacov. Na poplatkoch zase zarobia banky. Keď si zoberie predĺženie maximálne splatnosti, dokoľko budú ľudia splácať? Samozrejme, banky zarobia viac úrokov. A poviem vám jednu vec. Viete, čo ste vy urobili? Vy tými vašimi šiestimi opatreniami vlastne dávate bankám viac a viac zarábať. A potom pán Sulík povie, že a čo za to tie banky dostanú? No nezavedie bankový odvod bankám, ktoré majú miliardový zisk na Slovensku. Ja sa pýtam, vy kopete za banky, páni? To je proste realita. Ešte by som... Môžete doplniť, budem mať slovo, Saska. Dobre, ja sa vrátim k tomu rastu miest. Pán predseda, vy ste umyselne prepočuli fakt, ktorý som povedal, že minulý rok, a to je vďaka vám a vašemu pôsobeniu vo vláde,
historicky klesli reálne mzdy o 4,5%. Bol to najväčší prepad reálnych miest za posledných 22 rokov. Tak nehovorte o nejakom raste miest, pretože tí ľudia sú ožobračovaní kvôli inflácii, kvôli zdražovaniu, na ktorú ste vôbec nereagovali. My tu zbytočne budeme teraz vieť súboj. Ja vám chcem povedať, že ak si niekto zobral špekulatívnu hypotéku preto, lebo si kúpil investičný byt, takýto človek jednoducho nedostane podporu štátu. Ale je tu obrovská väčšina ľudí, ktorí z normálnych platov, ktoré sú nižšie ako je priemerný plat v národnom hospodárstve, zobrali hypotéky a na 30 rokov sa zadlžili. A títo ľudia v priebehu 4 alebo 3 rokov budú ohrození, pretože ak niekomu sa má zdvihnúť mesačná splátka o 100 alebo 150 eur, tak ako som povedal, je to mesačný plat. Náš návrh je jasný. Zoberieme bankám, pán Vyskupič, ktoré vy chránite. To je zase medzi nami rozdiel. Zoberieme bankám preto, pán Vyskupič, pretože minule som vám to povedal. Vy ste bojovali a ste zrušili bankový odvod s odôvodnením, že keď je bankový odvod, tak automaticky banky zvyšujú poplatky a rôzne nové výmysly majú, aby si tie peniaze dostali naspäť. Ale vy ste zvýšili bankový odvod a banky vymýšľajú aj tak. Prinášajú nové poplatky. Hlavne to je nová poplatková politika, kde sa poplatky prudko zvyšujú, ktorá spôsobuje nárast ziskovosti bank. Teda tá miliarda, ktorá je plánovaná ako dokonca viac v čistom, je to viac ako miliarda, na rok 2023, bude prerozdelená. Bude prerozdelená tak v rámci solidarity, o ktorej hovoríme. My chceme dať, pokiaľ ide o štát, 1%, budeme tlačiť banky do 2%, aby sme aspoň 3% z tých úrokov, dnes sú tí úroky niekde na úrovni okolo 4,75%, dohodneme sa, 4,75% je to produkt, ktorý dnes pozriete plus minus. Plus zapamätajte si, že Európska centrálna banka zdvihla naposledy v júni základnú úrokovú sazbu na 4,25% a povedala, v septembri asi nebudeme zdvíhať, ale určite nebude klesať tá úroková sazba. Čiže musíme rátať s tým, že ešte dlho obdobie tu bude tlak na vysoké úrokové sazby. My tým ľuďom musíme pomôcť. Pán biskup, veď keby len 10% domácností bolo ohrozených, že by mohli prísť o bývanie, našou povinnosťou je zakročiť. Náš návrh je to, čo fungovalo v roku 2006 až 18. ľuďom treba pomôcť. A skúste nám vysvetliť. A skúste nám tie reverzné hypotéky, prosím. Máte priestor. Reverz, dajte reverzné Pán hypotéky. Pán Pico, to je hit. Pico, reverzná hypotéka s týmto nič nemá dočinenia, dá sanovať akékoľvek sociálne opatrenie. Bankový odvod bol celé to obdobie nastavený na ochranu bank pri problémoch. To treba prvé povedať. A ďalšia vec je, tak chcete, už teraz ste to povedali, tak chcete bonifikovať 2%. To je 870 miliónov. To je teda veľmi slušná suma. Aj týmto im klesnú splátky. A ďalšia vec je tá, tu je 25 bank. Keď pán Kamenický hovorí, že 1 miliarda ziskov. No v prvom rade to treba pozrieť a predeliť 25 bankami, to je jedna vec. A potom my máme pripravený ďalší graf. Áno, bankám za tie posledné roky kúpli bilančné sumy, čiže vy musíte pozerať na to nie cez absolútnu hodnotu, ale proste cez percento. A keď sa pozrieme na to, tak jednoducho ten zisk kopíruje bilančné sumy a navyše, keď si zoberieme porovnanie s inými krajinami, tak jednoducho percentuálne majú banky v iných krajinách ešte vyššie zisky. A teraz máme tabuľku. My chceme dokončiť teraz, pán Kamenický, robte si poznámky. Budete mať priestor. Vidíte, už je ten obraz preč. No ale každopádne, tá modrá čiara, prosím pekne, to je, ako sa vyvíjali aktíva, tomu rozumiete? A to červené sú zisky bank. Tie zisky bank sú k aktívam, sa tak vyvíjajú sa viac menej primerane. Zisky bank sa vyvíjajú primerane. Samozrejme, keď máme trikrát viac... Dobre, pán Sulík, teraz musíte reagovať na to. Nie, ja som ešte neskončil. Potom môže pán Kamenický reagovať. Rýchlo, prosím, máme asi 2 minúty. Nie, nechajte, máme dohovoriť. Zisky bank sa vyvíjajú primerane. Ja si teraz pozriem... A samozrejme, keď je trikrát viac hypotekárnych úverov, tak majú aj vyšší zisk. Ja si teraz pozerám tu tento váš program, toto, čo vy nazývate program. To musel ale vyjadriť sa na nás. Posledný bod, ja tu čítam. Budeme presadzovať právo podnikateľského sektora, teda aj bank, na primeraný zisk. To reakcia. Tu píšete. Keď hovoríme o primeranom zisku, pán Sulík, vy o čom tu rozprávate? Od vzniku Slovenskej, keď si pozriete čísla od roku 2010, najvyššie zisky, viete, kedy mali banky? 2016. Počkajte. 2016, to preskočil, tento ziste, preto bol jediná výnika. 2022 ste mali historicky najvyšší čistý 830 miliónov. Teraz máte inflácia. Banky, počkajte, teraz dopovie pán Kamenický. Vy hovoríte len o platoch, o inflácii nehovoríte ľuďom. Tá inflácia zožrala množstvo peniazí. A bankám zožrala budú mať obrovské problémy so splácaním hypoték. Ale ešte len jednu, že... A
teraz budú mať 1,5 miliardy skoro hrubého zisku. A toto rozprávate, že toto je primerané? Dobre, pán Fico? Toto tu je, ja myslím, že už nie je krajšieho obrazu, aby ľudia videli, aký je rozdiel. Tak tu sa bijú normálne do krvi za banky. To som v živote nevidel. A rovnako hovoria ľuďom, že zabudnite na odborárov a na nejakú pracovnoprávnu ochranu. Vy máte napísané. Pán Sulík, ale však my nesme idioti. Primeraný zisk. Vy si to píšete v programe. Takú hlúposť by sme si my do programu v živote nenapísali. Zmyslom podnikania je predsa vytvárať zisk. Ale ten zisk musí byť primeraný a primeraný zisk pri bankách nie je 1 miliarda eur. A viete, čo to je neuveriteľné? Tak páni, dámy a páni, milí občania, tu na to vidíte. Tu sa bijú do krvi za banky, Kriste pane, za banky, ktoré majú miliardu v čistom. A keď sa bavíme o ľuďoch, ktorí zarábajú 800 eur, povedzte, že zrušte odborárov, zákonník práce na nič, všetko to vyriešia podnikateľ. Áno. Keď sa bavíme o tých ľuďoch, ktorí musia tie hypotéky splácať, vy hovoríte, že reálne mzdy poklesli a prosím vás pekne nárast splátky hypotéky. Na podporu bank, ja opadne, veď počúvajte, ale pápi, to teraz prestaňte s tým divadlom. Ale to nie je divadlo, však chceme sa normálne baviť. Ale tak chránite banky. Sa normálne baviť. Vy viete, čo idem povedať, tak preto mi v tom sa snažíte zabrániť. Nárast splátky hypotéky je tiež nominálny. Chápete tomu? Nominálny, nie je reálny. Dodnes nevieme, ako chcete, doteraz nevieme, ako chcete znižovať deficit, či štruktúrálne, alebo ten bežný deficit. Ak by ste dali voľby 36. mám úplne presne, rast, odpoviem do jedného centra. Tak celkom dobre to fungovalo, my sme vás dohovoriť nechali. To povedzte, pán Sulík. Rast miest, tých 27%, je nominálny samozrejme, lebo bola inflácia, ale aj rast hypotéky je nominálny, nie reálny. Čiže je korektné povedať tým, ktorým rastie splátka hypotéky viac, ako rastla priemerná mzda, tak tam nedopustíme. Tých ochránime. Lenže čo chcete robiť vy, pán Fico? Vy idete, prosím vás, pekne pomáhať bonifikáciou tým, ktorým dokonca teraz budú úroky klesať. Splátky im klesnú. Viete, za čo Saska zahlasovala v parlamente? Saska zahlasovala za návrh pána Šeligu, ktorý povedal, že my pomôžeme ľuďom s hypotékami tak, že si tie hypotéky môžu jednorazovo splatiť. Blbec. Veď tí ľudia nemajú peniaze. Ja hovorím o tom, že my dnes riešime problém, že ľuďom sa budú zvyšovať. Idete pomáhať tým, ľudia, ktorým ale nebudem, ja som vám to ešte raz povedal, že pri špekulatívnych a pri to nie sú špekulatívne, prečo? A tam, to sa dá krásne vyselektovať. My hovoríme o 400 tisíc domácnostiach, ktoré budú mať problém s hypotekárnymi úvermi. Ale myslím si, že tento záver je úplne príznačný. Už konečne ľudia vidia na vlastné oči, čo chcú pravičiari a čo chcú ľavičiari. Chýba vám dodatočná nová vytvorená hodnota. Nepočuli sme za celú 3-4 hodinu jediné skutočné riešenie. 3 roky ste im dali historicky najväčšie zisky na Slovensku, páni. A keď mali, za banky, a keď mali banky vysoké zisky za nás, tak sme zavedli bankový odvod. Že ignorujete dáta, fakty, nič. Toto mám čo, že chránite banky. Ako sa vyvíjajú aktíva, tak logicky sa im aj vyviazí. A nezabúdajte, ten zisk rovnako podlieha inflácii. 1 milión eur dnes, alebo 1 miliarda eur dnes, nie je to, čo bolo pred 10 rokmi. Pomáhali ste bankám, budete pomáhať bankám. Opýtajte sa, ako sa vyvíjajú ľuďom aktíva, pán Sulík, lebo ľuďom sa vyvíjajú aktíva tak, že za chvíľu nebudú mať čoho žiť na Slovensku. Preto to hovoríme, je problém ľudí na Slovensku. Tí, ktorí majú nárast my im ideme pomôcť, pán Sulík. Idete pomôcť hlúpo. To není pravda. Tí, ktorí majú nárast splátky vyšší, ako im rastla mzda, tým treba pomôcť. Vy dáte bankám zarobiť viac a za odmenu im zrobiť. Pán Vyskupič. Pozrite, vidíme to akože reči neriešia, nepozerajú na žiadne fakty, na žiadne dáta. Toto je proste jednoducho lavicová populistická politika. Každé euro, ktoré niekomu rozdáte neefektívne, neadresne, ste museli niekomu zobrať. A jednoducho mohli ste ho zobrať skutočne aj tomu, kto na tú hypotéku nedosiahol, kto býva v podnájme. Oni nepochopia toto. Tam sa musíš dívať, aby ľudia... No ľudia to chápu veľce dobre. Pomoc musí byť adresná, efektívna. Posledná reakcia a končíme. Pán Vyskupič, vašou politikou ste prispeli k tomu, že máme kompletne rozbité verejné financie. Vašou politikou ste prispeli, že sme druhá najchudobnejšia krajina v Európskej únii. A vašou politikou ste prispeli k tomu, že máme najvyššie zdražovanie v eurozóne. Blahoželáme. Toto je pravicová politika. To je vaša prostredie na svete. Štvrté najhoršie podnikateľské prostredie. Vy ste boli 5 rokov. To máme vďaka vám. To nemáte. Vďaka komu, čo máme rozhodnú voliči 30. septembra. Páni, ďakujem pekne, že ste boli hosťami relácie Téma. Téma je vždy horúca, pravica, ľavica, ako vidíte. Áno, dobrá téma. Myslím si, že dobrá diskusia. Voli si vyberie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, príjemný deň. Potiahli sme ešte dlhšie o 5 minút. Ďakujem pekne aj divákom. Zajtra je štátny sviatok, Tému nevysielame, ale vysielame v pondelok. Takisto súboj 2-2 a môže to byť zaujímavé. Na jednej strane Andrej Danko, Tomáš Taraba, na strane druhej Eduard Heger, Juraj Šeliga. Pozerajte Tému aj v pondelok. Ďakujem.